tento dom tiež bol v 50. rokoch zrovnaný zo zemou, ale prišiel jeden nadšenec a preto sme tu teraz my. A história ožíva. Ale je to také meditatívne a spoznanie seba samého. Ako dlho ti to trvalo? Tento rok bude 5 rokov, čo som ju kúpil. A ešte stále nie si hotový? Tak chýbajú mi tu záhrada, plot a také malé detaily. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.